Každý má tú predstavu inú. Niekto chce stylovať spevákov, niekto sa chce venovať divadlu, niekto chce pracovať v časopise, iný chce robiť v televízii, na rôznych televíznych projektoch, seriáloch a tak ďalej. Akože dá sa nájsť tá svoja cesta. Ja viem, že každý jeden to cíti. Čiže napríklad stávalo sa mi často, že som si vyhliadla jedného stylistu a s ním som pobudla možno rok, dva, tri. Následne som spoznala niekoho iného na fotení, nejakého iného stylistu, ktorý mal iný štýl a som si povedala, wow, že prečo to trošičku neobohatí. Čiže v mojom svete, v mojom proste živote je viacero stylistov, s niektorými robím radšej, s niektorými sa stretávam menej, ale každý je v mojom svete veľmi takým obohacujúcim článkom. Jedno, čo by som odkázala v podstate všetkým, ktorí chcú byť stylistami, buďte sami sebou, lebo to je tá vaša cesta. Akože žiadna iná tu nie je. Pokiaľ sa budeš opakovať po nejakom inom stylistovi, nikto nedopadne dobre. Nikdy nebudeš ako ten daný stylista, ktorého ty stretávaš. Pokiaľ ťa baví móda a vieš, že toto je tvoja cesta, chceš si za tým ísť, tak sa pozri na tie veci a skombinuj si to podľa svojej hlavy, podľa svojej predstavy, podľa svojho vnímania a tak to bude dobre. Urob krok do sveta módy a prihlás sa do súboja štylistov.